Rodičia, pretekári, rozhodcovia, diváci, rodičia, dovolte, aby som vás privítal na jubilejnom 25. ročníku turnaja karate Zvolenka, ktorý je zároveň majstrovstvami Stredoslovenského zväzu karate seniorov a druhým kolom Stredoslovenského pohára mládeže. Organizátorom je Stredoslovenský zväz karate a usporiadateľom karate klub Zvolen. Dovolte, aby som zároveň privítal pána inžiniera Vladimíra Maňku, poslanca Európskeho parlamentu. Zahraničných účastníkov z Oravy, z Aradu, z Jeseníka a Srbskej Subotice a samozrejme aj všetkých slovenských pretekárov od Bratislavy až po Košice. Hlavným rozhodcom dnešnej súťaže je pán profesor František Kačík. Ktorého poprosím o slávnostné otvorenie súťaže. Ďakujem, týmto považujeme turnaj za otvorený.